Možno si niektorí z vás spomenú, ako sme sa takto pred rokom v našom podcaste rozprávali s Dominikou a Marekom o tom, ako prebiehajú Vianoce na IPčku. A hovorili sme najmä, aký je aj počas sviatočných dní záujem o naše služby a ako by sme potrebovali aspoň jedného nového kolegu na pozíciu koordinátora, aby sme mohli pomôcť skutočne každému. Nuž po roku môžeme hrdo konštatovať, že tých kolegov a kolegyň máme hneď niekoľko. Avšak rok 2020 priniesol do našich životov toľko nečakaných zmien, že sa to dnes javí takmer ako zanedbateľná informácia. Toho, čo sa výpečku dialo a čo sa podarilo je totiž niekoľko násobne viac. Poďte sa preto s nami ohliadnúť za uplynulým rokom, pripomenúci naše najvýraznejšie projekty, zistiť ako a komu všetkému sme pomohli a poďakovať tým, ktorí pritom pri nás stáli. Hostiami koncoročného špeciálu, ktorí budú zároveň odpovedať aj na vaše otázky, ktoré ste nám zaslali na sociálne siete, sú Gabriela Zúbriková, riaditeľka a štatutárna zástupkynia občianského združenia IPčko a jeho programový riaditeľ a psychológ Marek Madro. Počúvate hm, podkaz internetovej linky dôvery ipčko.sk. Moje meno je Marek Franko. Kavika Marek, týtajte, rád vás vidím. Ahoj. Ahoj Marek. Tak ja začnem rovno otázkou, ktorá nám prišla na Instagram. Keby ste mohli jedným slovom nazvať tento rok, aké by to bolo slovo? No Gavika? <laughs> Jedno slovo by bolo šok, ale ešte by som to potom potrebovala rozviesť. Tak to kľudne môžeš aj rozviesť. Uh, lebo bol to šok na jednej strane v tom negatívnom slova zmysle naozaj, že ten vírus to proste si nikto nevedel predstaviť. Ale zároveň je to taký ten šok pozitívny z toho, že koľko príležitostí to prinieslo a ako fantasticky, alebo prostý, že z toho zlého, koľko aj dobrého sa dalo a podarilo spraviť. Uh -huh. Pre mňa je to rok zvýšeného adrenalínu. Adrenalín, to by som asi tak, ak by som chcel dodržať to jedno slovo. Naozaj celý rok v napätí, celý rok v aktivite a v akčnosti. Podľa mňa sme ho využili na to, aby, aby sme sa vkopili tých situácií ťažkých ako príležitosti na nejaký posun, na nejakú zmenu, na nejakú pomoc ľuďom aj pečku ako organizácii. A to všetko teda za sebou prináša stres a zvýšenie adrenalín, ale adrenalín aj v tom dobrom slova smysle, že to bola proste jazda. Súhlasím, bol to náročný rok, alebo teda naozaj taký, ktorý sme možno ešte nikto z nás takýto rok nezažili, tak preto si ho poďme trošku zrekapitulovať, čo sa nám za ten rok všetko podarilo zrealizovať. A vlastne ako to možno celé začalo, lebo keď sa pozrieme, že čo sa dialo v januári, že čo sme robili v januári, tak to vyzerá na takú pohodu, klideček, taký bež, bežnú prevádzku linky dôvery. Koľko sme mali vtedy poradcov a koľko ľudí k nám tak možno denne alebo týždenne chodilo poradu? Keď sa pozrieme na našu štatistiku a na naše dáta, tak za tento rok sme mali 50 tisíc kontaktov. Nemáme to ešte úplne uh -huh. presne zrátané, ale 50 tisíc kontaktov za rok. Minulý rok, keď sme tu takto spolu sedeli, tak to bolo, bolo to ani nie, 20 tisíc kontaktov. Na začiatku roka sme mali 30 poradcov, potom sme sa snažili to dobehnúť, nejak sme aj plánovali, že budeme mať nový nábor kolegov, tak aj to sa zrealizovalo, len teda nikto sme si nemysleli, že budeme potrebovať až toľko kolegov, ako je to dnes. Dnes ich máme 100, čiže to je obrovský skok. A denne sa na nás obracalo na IPčku v minulom roku tak okolo 80, 60 až 80 klientov, 80 v takých náročných vypetých obdobiach. To teraz na to tak romanticky spomíname. Také to bolo pekné a pokojné obdobie. Hey, hey. <laughs> ale to už teda už teda načelá, je to, že čo sa všetko zmenilo kvôli pandémii, Ale naozaj ten január bol ešte taký, že sme. To boli ešte niekde v Číne, ešte niekde ďaleko, vôbec sme si to neuvedomovali a riešili sme úplne iné projekty, ktoré sme riešili najmä vo februári a to bola spolupráca s filmom v sieti, v sieti a ešte sme mali takú aktivitu s názvom Hybaj voliť. voliť. Áno, ďakujem Gabika. O čom boli tieto dve veci vlastne? Ako to vzniklo? Prečo sme to robili? No, minulý rok takto sa niesol v tom, že sme sa všetci pripravovali na nastávajúce parlamentné voľby a ak si to všetci ešte vieme tak akože vybaviť z pamäti, bolo to tiež dramatické, dynamické. Báli sme sa nárastu strán, ktoré nemáme radi, hej. A aj my sme si tak hovorili s Marekom, že aké je to dôležité a že čo by sme preto mohli spraviť my u nás v Ipečku a boli sme takí trocha možno aj bezradní alebo cítili sme aj zodpovednosť, aj istú naozaj že hrozbu a Marek prišiel vtedy s tou myšlienkou spraviť tú sériu rozhovorov s mladými lídrami z jednotlivých politických strán a úplne tak ako všetko výpečku sa robí akčne a proste pomaly, že z večera do rána e, sa to nejak pripravilo, vymyslelo, spravila sa výzva pre tie politické strany, aby teda oni nominovali zástupcov, že kto chce sa proste zúčastniť, tak to nejak úplne, že z hurta a narýchlo, ale nakoniec z toho vzniklo podľa mňa úplne, že vynikajúca séria rozhovorov, ktoré mali aj celkom vysokú sledovanosť a aj priniesli naozaj hodnotné informácie, ktoré pomohli mnohým mladým ľuďom sa trocha zorientovať v tej politickej ponuke. A to bola mm -hmm. tá kampaň Hýbaj voliť. Keď sa pozrieme na tú druhú tému, mimochodom na Hýbaj voliť spomínam s takým úsmom a teraz som si aj hovoril, že teraz by to bolo super zopakovať, zrekapitulovať po roku a znova si pozvať tých istých politikov, ktorí... Všetci, skoro všetci sedia v parlamente a dokonca mnohých teraz iba spoznávame, vidíme proste kade tade. No a že čo sa vlastne udialo v tých témach, na ktoré sme sa pýtali na duševné zdravie a na život mladých ľudí. Že ako tie politické strany s nimi vôbec počítajú. Ale tá druhá časť tej tvojej otázky, film v sieti, o ňom sme sa už tu párkrát rozprávali. Anu. Ja len poviem, že ten projekt stalo sa to Zase to ako keby rekapitulujem, tak z pohľadu na celý rok, ako keby spätne, priniesol niečo, čo tu na Slovensku veľmi chýbalo. Rok dozadu sme nezaznamenávali prípady detí, mladých ľudí, ktorí by sa na nás obracali s tými témami sexuálneho zneužívania na internete priamo. Oni nás kontaktovali pri tých extrémnych snahách o vyriešenie tej situácie, pri pokusoch o samovraždu. A tento rok sme mali, myslím, že 670, nemám úplne ešte, ako keby takú maličku tie naše štatistiky za celý rok, ale 670 kontaktov, myslím, bolo s mladými ľuďmi o sexuálnom zneužívaní na internete. Vďaka tomu nášmu projektu stalo sa to. Vďaka tomu, ako sa tu diskutovalo o tej téme sexuálnych predátorov alebo obeti sexuálneho násilia na internete. To je podľa mňa veľmi dôležitá vec, pretože Stalo sa to ako aktivita, ako projekt, nielen ako web, stalo sa to SK, ale vlastne aj ten vrchol celého toho projektu bol, že sme vytvorili obrovské leporelo, ktoré sme ponúkli školám, v ktorých teraz momentálne nemáme deti, ale teda je to pripravené, je to ako keby udržateľné, je to, je to proste veľká vec, ktorá bude veľmi užitočná ešte aj ďalej. Naozaj to veľa zmenilo v tej diskusii o internetovej bezpečnosti. a... Po takom ako keby pohľade nie len, že internet je hrozný priestor, ale aj taká, prinieslo to taký ten aktivizmus a takúto snahu hľadať riešenia a pomoc. Mm -hmm. No hej, a keď teraz o tom hovoríš, už sa mi to trošku vynára. Tá spolupráca prišla tak nečakane, Na ale ste majstrovali web a písali ste metodiku pre učiteľov, aby vedeli vlastne pracovať s touto témou. A možno, že to nebolo až také viditeľné ako ten film samotný, predsa len ten má o mnoho väčší marketingový zásah ale určite to nie sú zanedbateľné veci. A my sme boli aj veľmi prekvapení, že tá metodika mala naozaj úspech a tí pedagógovia si naozaj, že v stokách objednávajú a teda pracujú s ňou, takže akože nevydali sme to, že aby sme to mali v šuflíku, ale naozaj... Dokonca sme museli robiť dotlač. Sa mhm. s tým, sa s tým pomerne intenzívne pracuje, takže to, to sme veľmi radi. Veľký záujem bol vlastne aj o webináre k tejto téme, ktoré sme trošku neskôr, ale tiež sme ich organizovali. Tak tam sa to aj muselo prispôsobovať potom už tej situácii s tým covidom, keďže uh -huh. na jar tiež boli školy zavreté, takže nemalo zmysel v tej situácii robiť webináre na túto tému pre školy, takže ono sa to vlastne potom presunulo, myslím, že na september alebo možno oktober, toto neviem presne. Čiže na tie mesiace, keď už sme si tá chvíľu zasmysleli, uh -huh. že ten život bude hey, normálny. Ale teda našťastie sme to ako keby stihli spraviť vtedy. Pre mňa je obrovské prekvapenie, že na tom webe stalo sa to SK, pribudlo obrovské množstvo materiálov, s ktorými učitelia ale aj rodičia môžu denodene pracovať a aj máme na to veľa spätných väzieb. Naozaj, keď som chodil po Slovensku, lebo som mal aj také obdobie, kedy som chodil vzdelávať rôzne skupiny, tak veľa ľudí na ten web reagovalo ako na úžasný nástroj. Je to dobré to počúvať, je dobré to vidieť a keď som Gabike posielal informáciu, že Gabika, musíme urobiť dotlače ďalších tých našich metodík, tak ja s takou malou dušičkou, lebo že Gabika má na starosti tie peniažky, tak je to zároveň ako keby obrovská správa pre Slovensko, že tu vzniká niečo, čo dokonca nevytvorila, že nejaká malá skupinka nejakých dvoch odborníkov, ktorí po večeroch písali si niečo pre seba, ale že tá metodika vznikla v spolupráci s rôznymi inštitúciami, s rôznymi odborníkmi. My sme na začiatku mali taký okrúhly stôl. A ja na ten okrúhly stôl veľa spomínam, pretože to veľa, tak ukázalo o tom, že, že kde sa vlastne tá téma nachádza a že kam sa treba pohnúť. A to nám myslím veľmi pomohlo. A týmto sme mysleli, že budeme žiť vlastne celú jar. Mm -hmm. Celý rok som tým Celý, celý žiť. rok dokonca chyslel, no. A potom prišiel Marec, čo vlastne o tom už isto sme aj vraveli veľa, aj sa teda v médiách, no. Ale hneď sa k tomu dostaneme. Ja možno opäť načriem do otázok, ktoré nám prišli na sociálne siete. Jedna z nich je, podľa čoho vyberáte témy do podcastu, hostí a ako dlho trvá výroba jedného dielu. Marek, to je otázka na teba. Skôr. Asi na mňa. No, mm -hmm. témy prichádzajú tak z rôznych zdrojov. Niečo napadne mne, niečo napadne Marekovi, niečo napadne našim ďalším kolegom a kolegyňam. Tak si to zapisujeme do takého obrovského zoznamu, ktorý zdieľame. A potom, keď príde čas, že uh, máme pocit, že by to bolo treba, to Pracovať, tak ja prídem za Marekom, spýtam sa, že kto by bol najlepší host, pretože Marek má široké známosti, široké kontakty v odbornej obci, tak on nám dá nejaké tipy, týchto ľudí potom oslovíme. A pokiaľ oni sú že flexibilní, že naozaj majú čas, čo sa ale nevždy deje, tak za týždeň vieme zmajstrovať celý diel s tým, že ja si to naštudujem, nahráme to, postriham a vlastne do týždňa je to vonku. Pokiaľ je to taký host, ktorý nemá úplne čas, tak sa niekedy dohodneme až o týždeň, o dva a trochu sa to natiahne, ale to patrí k tomu. Ja k tým podcastom poviem, že pre mňa je to veľmi ťažké vždy od Mareka niečo medzi tým ešte chcieť pretože Marek, on sa naozaj do tej témy tak zahlbí, že napríklad na tému domáceho násilia, keď sa ma pýta, že kto o tejto téme najviac vie, tak ja sa so vždycky tak na neho pozriem, že Marek, však ty. No, ty sa tej téme veduješ celé roky a pripraviť ten podcast alebo odmoderovať ho je strašne veľa práce, že to sa ako keby nezdá, ale Marek, on sa na to pozerá tak strašne poctivo a on fakt si našuduje tú tému, aj veľmi dopodrobná dokonca opravuje tú hosti, ktorí citujú nejaké zdroje a podobne často na neho, tak potom pozerám pri tom, pri tom počúvaní, že, cht, že to je neuveriteľné. No, takže Marek je makač podcastový a som rád, že ho máme a, a ten podcast to takisto. to je také, že to tu beží niekde na pozadí, počítame s tým ako s takou automatickou súčasťou nášho života, keď sme chodili po Slovensku napríklad po rôznych festivaloch počas roka, síce hovorím o tom, ako keby to bolo strašne veľa, tých festivalov bolo málo, ale... Ale že keď sme boli v nejakom kontakte so, so študentami, s mladými ľuďmi, tak veľmi veľa z nich nám hovorilo, že nás ani nepozná, ale poznajú náš podcast. Že to bolo také, že, že wow, že som bol z toho taký veľmi vždy potešený a vždy som mu tu tak rád oznamoval, že pozri, zase všetci poznajú iba podcasty a, a moju robotu a to, čo my tu robíme v tak to nikto nepozná podcasty poznajú. Takže som rád, že podcast má svojich fanúšikov a že, že, ste tu s nami. Áno, áno, je to hlavne vaša zásluha a k tým našim rekordným číslam sa ešte dostaneme, pretože skončili sme pri marci, pri nástupe prvej vlny korony, kedy paradoxne podcasty sme prestali vyrábať, lebo sme to vôbec časovo technicky nezvládali. Takže možno si pripomeňme, čo sa dialo vlastne od tuším 13. marca, kedy nejaký prvý alebo druhý človek bol pozitívne testovaný na Slovensku a začalo niečo, čo dnes nazývame lockdown. 13. marca nastala panika, mal som vtedy narodeniny, to bolo preto. <laughs> Povieš, čo sa stalo 13. marca, ja, ja neviem, či to tak úplne viem, čo sa stalo 13. marca, ale poviem, čo si ja pamätám. Áno, nastal taký nejaký šok a také zdesenie a zhrozenie a taká úplná možno až panika. Ja som mala dojem, že všade na Slovensku začali nejak tak hromadne vznikať iniciatívy, také pomáhajúce a mnohí ľudia tak veľmi spontánne a nadšenia s dobrým úmyslom začali zakladať rôzne pomáhajúce, či už telefónne linky alebo nejaké aplikácie alebo niečo takéto. Hej. A aj mňa osobne, aj, aj teda... Mareka ešte akože 10 násobne alebo 100 násobne viac oslovovalo množstvo ľudí s tým, že, že my chceme teraz toto akože urobiť a že dajte nám teda rýchlo nejaké know-how, že ako to máme spraviť. A my sme sa teda na to snažili nejak zareagovať a to asi už oh, Obrovská panika, obrovský nárast kontaktov, 5 násobne viacej práce, zároveň sme vzdelávali našich nových kolegov, zároveň sme videli, že to ani zďaleka nebude stačiť. Začali sa na nás obracať ľudia s úplne inými témami. Prišla téma repatriantov, čo sme teda ani netušili, že niečo takéto vôbec existuje. Naozaj to bolo obdobie obrovského strachu, ale aj obrovské solidarity, ako hovoríš Gabika, a zároveň obrovských takých akože požiadaviek na nás. A popri tom, ako sme robili tú pomáhajúcu prácu, tak, tak zrazu proste sme boli súčasťou rôznych pracovných skupín, stretávali sme sa s rôznymi odborníkmi na krízovú komunikáciu, snažili sme sa naozaj že veľmi aktívne do toho celého vstúpiť, ale popri tom sme sami prežívali obrovský strach, to teda ja za seba priznávam. Pätnásobný nárast kontaktov, pätnásobne viac myšlienok na samovraždu, trojnásobný nárast domáceho násilia, pretože zrazu sa ukázalo, že ľudia zatvorení v bytoch, proste obete násilia nemôžu telefonovať a hľadať pomoc takýmto spôsobom, ale musia vsiahnuť po tej tichej pomoci, ktorú sme tu úprimne povedané tak najstabilnejšie a najviac, najlepšie poskytovali my, výpečku cez čeda, cez e-mail. Tie ostatné linky, ktoré tu vznikali ako huby po daždi, každý druhý deň sme dostávali nejaké telefonáty o metodiku, o vzdelávanie, tak sme vtedy na to zareagovali, takže my sme pripravili množstvo webinárov pre odborníkov, len preto, aby sme zabezpečili aspoň nejakú kvalitu tých služieb, aby sme pomohli. To bol taký náš príspevok, aby sme pomohli tým iným odborníkom, ktorí mali záujem a chuť pomáhať. Ale ja keď si spomínam na ten Marec, tak úplne máš máš zamrazy a bol to, bol to veľmi zlý mesiac, veľmi zlý. A ešte sme sa do toho celého snažili priniesť aj nejakú tú nádej a stále ako keby zdôrazňovať to posolstvo toho IPčka, že my sme tu pre tých, ktorým je najhoršie. Takže ešte sme tam vlastne aj robili takú nejakú... Ako my sme si to interne nazvali, že kampaň dáme to, alebo že spolu to zvládneme. Čiže ešte v tom celom aj sme sa stále snažili vlastne zdôrazňovať to, že tá pomoc existuje a že my sme tu na to, aby sme pomáhali. A popri tom teda dobiehala tá teda naša kampaň, stalo sa to a všetko sa to tak proste akože zlievalo a naozaj sme museli každý deň hľadať spôsob, že ako z toho nejak von. Ale myslím si, že ľudia vonku mimo tejto organizácie to mali veľmi podobne. Nikto sme nevedeli, že čo sa vlastne bude diať a prečo. A... Hej, ale zase zároveň tam bolo to, že v tom čase niektorí tým, že vlastne napríklad boli zavreté nejaké prevádzky, hej, tak vlastne tu ľudia ostali ako keby zá doma a ostali takí, takí nečinní, čo teda určite je obrovská miera stresu, ale na, my ako keby naopak, výpečku, my sme mali strašne veľa roboty a teda to sa týka aj tej ako keby mojej práce, tej vzadu, že aj sa nám teda stávalo, že nás o mnoho častejšie kontaktovali aj napríklad donory, hej, čo sa asi, že nikdy v živote predtým nestalo, že donor by sa sám ohlásil, že halo, no takže teda fakt je zlé a že, že my vás vnímame, že vy teraz robíte fakt dobrú robotu a že čo potrebujete. To bolo akože na jednej strane skvelé, úžasné, fantastické, ale teda ďalšie, akože robota a zodpovednosť a starosť, ale akože takáto príjemná, no ale, no, ale teda, že my sme uh -huh. sa fakt ne nemohli zastaviť. Uh -huh. to. Uh -huh. No vzbudilo to obrovský záujem o duševné zdravie na ten marec sa mi tiež ťažko spomína, neviem čo som, fakt, že každý deň bol úplne iný, vždycky nejaká nová úloha, nová výzva, niečo sa trebalo riešiť veľmi rýchlo, ale už v tom apríli sa to tak začalo trošku konsolidovať. Vlastne aj tým, že vznikla krízová linka pomoci, ktorá je vlastne doteraz ovplyvňuje naše životy v IPčku. Ako toto vzniklo a možno ako to vlastne zmenilo vôbec IPčko, lebo ako ja, ja som to vnímal ako dosť taký zásadný zlom. Ja len jednou vetou nadviažem na to, čo sa stalo vlastne v tej oblasti duševného zdravia. Prvýkrát sa oblasť duševného zdravia dostala do programového vyhlásenia vlády. Dokonca sa stalo toho, že my organizácie, ktoré veľmi podobne teda fungujeme, tak sme sa spojili. Že sme hľadali spoločné riešenia a spoločne sme chceli prispieť k tej téme, ale najmä všetci sme naozaj zažívali obrovský nárast tých kontaktov a vedeli sme, že musíme byť aj takým príkladom toho, že spolu sa to dá. A tak vznikla taká iniciatíva a k pomoci v rámci ktorej sme začali pripravovať odpoveď vlastne na tú pandemickú situáciu a to bola špecializovaná linka pomoci určená pre tie covidové situácie. My sme sa ale pripravovali aj na také témy, ktorých sme sa obávali, napríklad, že, je, že budeme v kontakte s ľuďmi, ktorí budú umierať na covid. To sa teda ale stáva teraz realitou, že spravádzame ľudí, ktorí umierajú, spravádzame rodiny ľudí, ktorí práve niekoho stratili kvôli covidu, alebo zažívajú ten obrovský stres toho ochorenia. Obracajú sa na nás ľudia z prvej línie, zdravotní pracovníci. Tá linka, je to taká zvláštna reakcia, že popri tom, že máme strašne veľa práce, tak si ešte pridáme ďalšiu. Nakoniec v rámci tej iniciatívy sme sa tie krizovej linky pomoci chopili my ako IPčko. V spolupráci s partnermi z nadáciou Slovenskej sporiteľne, s so Slovenskou sporiteľňou a nadáciou Orange a s Orangeom. Na skôr to hovorím takto všetkých úplne podrobne, lebo oni si to fakt zaslúžia. My sme za dva týždne priniesli technické riešenie, hľadali sme odborníkov, ktorí na tej linke budú pracovať, začali sme ich v polnociach školiť. Bolo to také obdobie, kedy sa IPčko podľa mňa totálne zmenilo. My sme zo 17-hodinovej prevádzky prešli na non-stop prevádzku začali sme poskytovať tú pomoc cez telefón. Čo je obrovská zmena. Naši kolegovia mali skúsenosť s chatom a s e-mailom a už pri týchto dvoch službách vieme, že tá odborná stránka veci je úplne iná, že úplne inak sa poskytuje tá pomoc cez e-mail, úplne inak sa poskytuje cez chat a zrazu sme ju začali poskytovať aj cez telefón, čo je teda úplne iné. A navyše ešte aj cez video. Krizová linka pomoci zmenila to, že IPčko už tu nie je len pre mladých ľudí, ale je tu pre všetkých. Potvrdzuje sa, že je to najvyužívanejšia krízová linka. Denne máme aktuálne, a to ako keby, keď to spriemerujem odstedy, ako funguje krízová linka pomoci, tak máme okolo 250-280 kontaktov denne. Čo je teda, že obrovský nárast tých kontaktov a ten náš tým sa brutálnym spôsobom rozšíril a keď sme doteraz manažovali 30-40 odborníkov, tak teraz ich máme 100, dokonca 120. Keby sme chceli zarátať úplne všetkých naozaj poctivo, tak, tak naozaj že 120 ľudí, ktorí každý týždeň venujú 12 hodín času profesionálne poskytovať pomoc ľuďom tam vonku. To je obrovský kolos. Inak v rámci tej krizovej linky pomoci sa udialo veľa vecí. My sme mali obrovskú mediálnu kampaň, mali sme benefičný večer, čo sme nikdy predtým nezažili, taký, že v hlavnom vysielacom čase sme proste mohli hovoriť o tej našej službe a o tom, že ako je duševné zdravie dôležité a ako ľuďom je teraz ťažko a čo sú práve tie správy, ktoré oni teraz potrebujú počuť, aby sa upokojovala tá situácia. A myslím, že sa nám to naozaj veľmi dobre podarilo. Ja by som k tomu doplnila, že ako sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré, tak aj celá taká tá hrôza tej jary možno trocha prispela aj k tomu, že teda sa viac hovorilo o tom duševnom zdraví, viacej sa hovorilo o IP, naozaj tých mediálnych výstupov, ako hovorí Marek, bolo fakt, že veľa. A my potom, keď sme vlastne robili nábor na tých nových poradcov, tak sa nám vlastne prihlasilo rekordný počet záujemcov a naozaj veľmi kvalitných, že tam boli naozaj akože odborníci. Bolo 136? Obrovské číslo, Tak dobrovoľnícky chceli pomáhať ľuďom a chceli prejsť dlhodobým Presne tak, čiže ono to akože pre mňa to vyzerá až tak ako že neuveriteľne, že ako nejaká malá neziskovka, ktorá má proste 30 ľudí, zrazu môže v takom krátkom čase výraz na takú obrovskú organizáciu tak jednak je to teda šťastie, druhá je to teda táto zhoda okolností a ten tretí faktor je ten, že my sme vlastne dlhodobo mali taký ten púl tých dobrovoľníkov, s ktorými sme robili dlhodobo, čiže my potom vlastne vieme si ako keby z tých ľudí, tých najšikovnejších, najstabilnejších, najviac motivovaných zobrať do interného týmu, čiže my sme si vlastne posilnili aj ten interný tím zamestnancov, Pretože to sa samozrejme sa nedá proste mať stovku dobrovoľníkov a v organizácii iba tých dobrovoľníkov. Hej? Čiže my stále potrebujeme mať aj ten interný tým zamestnancov, ktorí tých dobrovoľníkov vyberajú, vzdelávajú, motivujú, starajú sa o nich a to a Čiže vlastne celá tá organizácia veľmi rýchlo bola schopná takto akože veľmi flexibilne narásť. Ja ešte musím povedať, že aj také možno aj negatívne, že my sme vždy si výpečku dávali veľmi záležené na tom výcviku tých našich kolegov. My sme vlastne vďaka tej krizovej linke pomoci, my sme úplne zverejnili všetky naše metodiky, my sme ich ponúkli vo webinároch odborníkom, my sme Popri tom, ako sme školili tých našich ľudí, tak sme ponúkli tú našu odbornosť tej odbornej verejnosti a zakreditovali sme vzdelávanie, ten výcvik, ktorým prechádzajú tí naši, ich voláme dobrovoľníci, hej, ale to sú proste experti, ktorí popri vlastnej práci, terapeutickej práci, sa rozhodnú 12 hodín ešte venovať takéto činnosti. Pravda je taká, že my ich máme ako dobrovoľníkov práve kvôli tomu, že my sme malá organizácia a nemáme peniaze na to, aby sme mohli mať 120 zamestnancov, ktorých by sme potrebovali možno ešte viac. Pretože ten dopyt po tých službách je enormný. A na tej profesionalizácii sme takisto veľmi veľa a veľmi rýchlo museli ako keby pridať. Zintenzívnila sa napríklad supervízna podpora, Oslovili sme odborníkov zo zahraničia, ktorí nám zrazu začali pomáhať s tou supervíznou podporou, ale aj so vzdelávaním tých našich ľudí. Bolo to, alebo je to ešte stále naozaj že obrovská vec. Tá profesionalita tých našich kolegov je naozaj veľmi vysoká. A teraz, keď sme dovzdelávali pred pár dňami ešte z tej druhej série náboru nových kolegov, tak sme si hovorili, že ako veľmi náročný na nich začíname byť a že tá profesionalita sa naozaj veľmi ešte vyvíja a posúva. Mám tu otázku, ktorá nám opäť prišla. Čo vás každý deň nakopne do vašej práce? Tak, okrem takého praktického detailu, ako je káva a proste nejaká rána prechádzka, taká akože svížná do práce, pre mňa je to ten pocit zodpovednosti, že. Keď teda IP je tu pre tých ľudí, ktorí to potrebujú, tak ja by som mala byť vzadu niekde pre to IP a urobiť si tú moju robotu ktorá je potrebná k tomu, aby to IP mohlo si robiť to, čo ľuďom slúbujeme. Možno keby si mohla aj povedať, že čo, vlastne, čo je tvoje úloho ako riaditeľky. No, Moje úloho je v prvom rade starať sa o tie peniaze, takže je to taká tá neviditeľná práca robiť rôzne úhrady, podpisovať zmluvy, kontrolovať ich, pripravovať ich, hlavne teda pripraviť rôzne finančné vyúčtovania a vlastne zdokladovať dárcom, či už jednotlivcom alebo organizáciám, ktoré podporujú činnosť IP. -čka že teda tie peňažky, ktoré nám dali, ako sme ich použili a že sme ich použili transparentne a že sme ich použili presne na to, na čo nám ich dali. Toto je to, čo je tá moja hlavná práca. Takže ako keby presvedčiť a neustále opakovane ich presvedčať o tom, že tá naša robota je proste naozaj profesionálna a dobrá a kvalitná. Marek, čo teba nakopne do práce? Najskôr ma napadli také veci ako, že spätná väzba od tých klientov, že to naozaj funguje, tie príbehy, ktorých ja sa naozaj môžem dotýkať a ja vám to šťastie sa dotýkať tých najnáročnejších, najzložitejších príbehov a to je naozaj že adrenalinová práca. To je naozaj niečo, pri čom vidíme často aj že ako sa vďaka tomu slovu, vďaka tomu nášmu nasadeniu, ako sa vlastne otvorí ten príbeh toho klienta zrazu z tej beznádeje, tam proste prichádza nejaká cesta, ako z tej situácie von. A mňa to baví to hľadať, to je ako keby to prvé, čo mi napadlo. A druhé je asi to nadšenie toho nášho týmu a tých kolegov a to ich nasadenie. Oni naozaj milujú tú svoju prácu a možno to majú podobne ako ja, že takisto keď vidia tie príbehy, tak to funguje, ale... Oni sú ešte aj že fantastickí ľudia, že pracovať tú výpečku je naozaj to je proste veľká čest proste keď my diskutujeme o tých veciach alebo keď len máme taký interný humor samozrejme, keď sa ako keby smejeme spolu, tak to je asi to čo mňa sem uh, ťahá alebo to čo mne pomáha, aby som sem rád chodil. Mm -hmm. Posluňme sa teda ďalej, už sme niekde v júni, v júli, v auguste, tam prišlo takéto upokojenie na chvíľu sme úplne zabudli na koronu, na pandémiu. Pre mňa to leto, aj keď teda nie som moc cestovateľský typ, ale bol, bolo paradoxne také dosť uh, cestovateľské, samozrejme v rámci Slovenska. Uh, mali sme team building, boli sme na turistike a zároveň ja teda len pár dní ja tým a tým Marekom mnoho viacej, vlastne sme cestovali po celom Slovensku s nálepkami čo to boli za nálepky a prečo vôbec sme lepili a kde sme ich lepili tie nálepky. Po prvej vlne pandémie vyšlo také varovanie Svetovej zdravotníckej organizácie, že sekundárnych obetí COVID-19, a mysleli na samovraždy, bude asi toľko ako obetí COVID-19 po svete. My sme to naozaj tak zažívali na tom IP, že, že sme mali... Mali sme tie čísla, aj tie príbehy, tie kontakty naozaj také vystúpené v tej téme. A chceli sme niečo urobiť a tak vznikla nálepková kampaň. Keď na tým tak rozmýšľam, tak my sme vlastne prešli niekoľko tisíc kilometrov, kde sme vlastne kopírovali železničné trasy spolupráci s železnicami Slovenskej republiky sme identifikovali také tie najrizikovejšie, najčastejšie miesta, kde sa dejú tieto tragédie a tieto smutné príbehy. Licovali sme dáta zo železníc s takouto našou pomyselnou mapou, našich skúsenosti z tých príbehov, že tí ľudia prichádzajú na to isté miesto. A na tie najsmutnejšie miesta sme chceli priniesť nádej. Tak sme tam priniesli informáciu, najprv papierové nálepky, potom sme ich vymenili za tabule umelé z informáciami o tom, že, že, pozri, keď si v tejto situácii, keď si na tom takto zle, skús ešte sa nám ozvať. Dnes som presne počítal, že koľko ľudí sa nám ozvalo z tých miest. Bolo to 69 ľudí, ktorí sa nám ozvali z kolejníc. Vďaka týmto tabuliám od vtedy, ako sme nabrali tú odvahu a išli sme po tých železniciach a vlastne my tam stále chodíme, pretože máme takú dohodu so železnicami, že keď sa udeje takáto tragédia, tak my sa vlastne to dozvieme a snažíme sa aj tie miesta urobiť bezpečnejšími miestami a stále aj tak kontrolujeme, že či tam tie naše tabulky po tom Slovensku sú a bola to podľa mňa úžasná vec, pretože to zrazu bolo také hmatateľné, že nielen tým svojim rozhovorom tej distančnej forme viem byť tomu človeku užitočný, ale ja ho viem ešte aj presvedčiť, aby mi dal tú šancu. Že to bolo také ako keby prepojenie s tými fyzickými miestami, bolo to aj dosť depresívne, musím povedať, keď sme prichádzali mm -hmm. na tie miesta a videli sme tam tie horiace sviečky, tak samozrejme, že, že sme, sme prežívali takú aj tú ľútosť a, a naozaj mnohé tie miesta boli fakt smutné, ale my sme vedeli, že sme tam priniesli nádej, že sme tam priniesli pomoc, že sme priniesli odkaz na to, že ešte tu existuje nejaká šanca. A čo je fantastické, že ľudia nám dávajú šancu, že oni tie tabuly, ktorú tam vidia v tej chvíli, rozhodujúcej chvíli tak oni ešte dajú šancu životu. A to je proste neuveriteľné, byť tam pri tom. a byť potom v kontakte s tými ľuďmi. A zažívame to stále a vieme, že kým tam tie tabule budú, tak tí ľudia sa na nás budú obracať. A že takáto nejaká maličká, drobná aktivita mm -hmm. spôsobila na nás zázrak. Veď 69 ľudí sa nám ozvalo, ktorí by sa nám inak neozvali. Čiže tá kampaň Stop samovraždám, alebo tá kampaň, my ju tak voláme Pracovne nálepková, priniesla naozaj že je, veľké dobrodružstvo v lete, ktoré sme tak potrebovali ako také uvoľnenie toho, že je, môžeme ešte niečo ako keby, urobiť aj, aj ďalšie. Hej. Prinesli ste nádej na tie miesta, kde sa dejú tragédie. Možno by sa to dalo nazvať, že ste priniesli zmenu do uvažovania nad touto témou. A k tomu mám ďalšiu otázku, ktorú nám poslali poslucháči. Aké zmeny sa vám v téme duševného zdravia podarili zrealizovať? V čom vidíte posun v tejto téme v roku 2020? Čo je taká najväčšia zmena vlastne vďaka tomu nebývalému záujmu o duševné zdravie? Posunuli sme sa niekam, či to je len také nauko? Určite sme sa veľmi posunuli tento rok. Jedna veľká zmena, pozitívna, je naozaj to spojenie troch najväčších liniek pomoci na Slovensku. IPčko, Liga za duševné zdravie a Linka detskej istoty. Čiže to, že sa tieto tri organizácie spojili v prospech hľadania, riešenia nejakého systémového, dlhodobého a spolupráci v štát so štátom, to bola obrovská zmena. Druhá obrovská zmena bolo to, že sa naozaj aj vďaka tejto iniciatíve, ktorá je už taká, bola už taká dlhodobejšia, podarilo dostať tú tému duševného zdravia do toho programového vyhlásenia vlády. A tá tretia zmena bola to, že naozaj po tej zmene a nástupe novej politickej garnitúry sa s nami na túto tému mnoho politikov alebo mnoho zodpovedných úradníkov začalo rozprávať. Toto hodnotíme naozaj ako veľmi pozitívne a veľmi nádejne, ešte možno potrebujeme k tomu tento rok alebo do budúcna dať aj takú nejakú koncovku, ale minimálne už to, že sa s nami niekto rozpráva, že nás niekto počúva, je naozaj pokrok oproti minulosti. Myslím, že tá korona k tomu veľmi pomohla, pretože ľudia začali budovať nejakú svoju fyzickú imunitu a zistili, že ako veľmi dôležité je byť aj psychicky imúnny voči tomu stresu, strachu, voči tým obavám, pretože tá karanténa, izolácia ľudí v nich začala objavovať konflikty, začalo sa v nich objavovať to dlhodobo neriešené, čo otvorilo nejaké ich prejavy a správanie. Mimochodom v zahraničí je jedno z tých základných opatrení, ako riešia a pristupujú k tej pandemickej situácii stabilita liniek pomoci. Ako keby taká tá dištančná podpora, psychologická nízkoprahová služba pre obyvateľstvo. A k tomuto sme sa nejak snažili presvedčiť aj tých našich politikov, aj tých zodpovedných, že pozrite vo svete, je tá téma duševného zdravia, táto podpora úplne kľúčová preto, aby sme tú pandémiu zvládli. A zrazu proste sa ukázalo, že naozaj aj my v tomto máme čo to biehať a vďaka tomu sa ako keby aj tá téma začala tak veľmi široko komunikovať. No bolo to cítiť vlastne z tej politickej strany. Pokiaľ veľmi tak ste absolvovali niekoľko stretnutí s poslancami, s poslankyňami. Ono, že to ešte nie je tak vidno v tej praxi, možno na úrovni toho zdravotníctva z tých systémových zmien, ale určite sa zmenila taká tá, alebo dá sa to tak nazvať, že sa zmenilo to nazeranie na túto tému, že je tam, už ideme tým dobrým smerom? Znie to tak veľmi pozitivisticky. Ja si myslím, že oveľa viac v tej téme, než politici, urobili firmy, ktoré sa postavili k tej téme a začali ju komunikovať ako kľúčovú tému. Boli to tie firmy, ktoré s nami spolupracujú, ako Orange, alebo Slovenská sporiteľňa, ktoré naozaj do sveta proste spustili že obrovskú kampaň na, na, o tej téme duševného zdravia. Tie firmy si uvedomili, že naozaj to duševné zdravie je oblasť, ktorá je tu veľmi zanedbaná na Slovensku a že buď oni sami urobia niečo aj dovnútra svojich vlastných štruktúr, svojich vlastných organizácií, ale aj na vonok svetu. A tým vlastne vytvorili tlak aj na to, aby sa nejaké zmeny udiali aj na úrovni štátu. A ja zase nechcem byť taký akože pozitivistický. Áno, máme duševné zdrave programom vyhlásenie vlády, existujú dva nové odbory o duševnom zdraví, existujú pracovné skupiny odborníkov, existujú prípravy nejakých refóriem zdravotníctva, refóriem duševného zdravia, refóriem psychologickej starostlivosti, ale všetko sa len pripravuje. Mm -hmm. A musím povedať, že tých príležitostí bolo oveľa viac, ako ich tí kompetentní dokázali uchopiť. A že mohli sme byť ešte ďalej. Keby... keby ale som rád aj za to, čo sa udialo, ale Martin Knut, rejiteľ Ligy za duševné zdravie, hovorí, že niekedy treba 20 rokov, aby sa niečo pohlo a niekedy stačí jeden mesiac, aby sa udialo 20 rokov. A to je podľa mňa to, čo úplne že, charakterizuje, že čo sa vlastne udialo v tomto roku v tejto oblasti. Hej, a zároveň nás veľmi pozitívne prekvapila, áno, ako Marek povedal, podpora firiem. Aby som to doplnila, aj ako keby jednotlivcov na, na jar vznikla taká veľmi pekná iniciatíva, kto pomôže Slovensku. Bola to taká spontánna reakcia podľa mňa naozaj, že ľudí, jednotlivcov, že tam to nebolo zastrešené nejakou ani firmou, ani organizáciou. Boli to proste aktívni ľudia, ktorí si povedali, že tak ideme niečo spraviť, lebo je tu zlé. A títo ľudia do toho celého svojho pomáhajúceho projektu zapojili ako jednu veľmi dôležitú vec aj to duševné zdravie. Čiže napríklad už tam to hneď v tých prvých jarných mesiacoch tak zarezonovalo a potom vlastne aj Vďaka tomuto sa to potom tak nabalovalo, že už si to všimli viacerí. Aj teda samozrejme, my sme o tom opakovane hovorili, ale teda, že aj tie médiá sa na to potom pýtali, hej, že si teda všimli, že áno, že je tu nejaký COVID a ten teda nemá dopady iba na to telo, ale vo veľkej miere aj na to naše prežívanie, na to mentálne zdravie. Proste tá pandémia to priniesla. Dobre, posuňme sa ďalej. September, október, november. Ja keď sa pozerám na taký náš zoznam toho, čo sme všetko robili, tak tam vidím, že dobiehajú, respektíve stále bežia paralelne tie všetky veci, o ktorých sme sa rozprávali. Sú tam veci, ktoré sa týkali. Stalo sa to, stále ste lepili nálepky. Bol ten spomínaný nábor v septembri, ktorý si Gabika spomínala s rekordným 136 členným záujmom, čo nie sú sami o sebe samozrejme veci. Každá tá vec potrebuje nejakú prácu, nejaký čas, nejakú námahu a keď tie veci bežia ešte paralelne, popri tom, že stále fungujú všetky tri naše linky dôvery, ipčko.sk, dobrá linka je krizová linka pomoci, Takže v takomto nejakom móde sme už od septembra, ja môžem povedať za podcast vlastne, že v oktobri sme dosiahli absolútny rekord v počúvanosti za mesiac 15 tisíc vypočutí nášho podcastu za mesiac. To tu ešte nebolo, ja neviem, čo bolo v oktobri, čo sa dialo, ale naozaj obrovský záujem. Ale ešte tam boli niektoré highlighty, možno taký výrazný bod bola našteva pani prezidentky u nás. To tiež není úplne každodenná záležitosť. Ako to vzniklo? Počas toho leta naozaj bolo také akože jemný útlom toho akutného stresu veľkého nášho, ale stále bolo tých kontaktov oveľa viac ako v porovnaní napríklad s minulým rokom. Keď sa blížila jeseň a začalo sa hovoriť o druhej vlne pandémie, tak sa znova začali otvárať tie témy, ktoré vlastne sa ukázalo, že sme neuzavreli alebo nevyriešili za tú jar ako spoločnosť. Napríklad sme na jar sme hovorili o tom, že tie obete násilia nemajú kam ísť že naozaj na Slovensku je vysoká miera domáceho násilia. Že ako spoločnosť sme sa nedokázali s tým posunúť za tých pár mesiacov, to sa asi ani nedá, ale prišla druhá vlna a zrazu sa tie témy otvorili znova. A otvorili sa ešte ako keby tak viditeľnejšie. A raz mi zazvonil telefón z prezidentskej kancelárie, že pani prezidentka by chcela prísť k nám sa spýtať na obete domáceho násilia na to, ako sa majú v zdravotníci, bolo to potom prvom veľkom testovaní, celoplošnom, že ako vlastne, aké sú tie príbehy tých konkrétnych ľudí na tej druhej strane. Bola to veľká vec pre mňa osobne. My sme pred pol rokom písali pani prezidentke list, že by sme radi ju navštívili, keďže ešte aj pochádza z organizácie, ktorú si veľmi vážime, SBI Juris, aj sme s nimi spolupracovali v tomto roku, tak sme chceli naozaj nadviazať takú ako keby spoluprácu na takej úrovni, ako keby to nazvať partnerskej. A zrazu tá pani prezidentka prichádzala za nami s tým, že ona chce od nás vedieť, čím my žijeme, čo my zažívame a to je ako keby trochu, trochu to má takú inú dynamiku, trochu to má iný obsah. A prišla pani prezidentka... A moji kolegovia a samozrejme aj ja sme mali obrovský zážitok z toho naozaj úprimného, obrovského záujmu. Boli sme prekvapení z tej komunikácie, ktorú potom tá prezidentská kancelária a sama pani prezidentka okolo tej témy, okolo dôležitosti toho, aby ľudia vedeli, že tá pomoc je tu, že je tu nonstop, že sú tu ľudia, ktorí vo svojom voľnom čase ponúkajú svoju odbornosť iným a bola to veľká vec, tá spolupráca s prezidentskou kanceláriou pokračuje. Ja musím povedať, že aj dnes sme mali napríklad telefonát na s prezidentskou kanceláriou, kde sme si vymienali napríklad vianočné pozdravy, ktoré neboli len také formálne. My sme natočili pani prezidentke video, pani prezidentka na to reagovala. No je jednoducho naozaj, že, že to prinieslo takú obrovskú, také pozbudenie, takú nádej a radosť pre mojich kolegov ktorí mali pocit, že už je to ako keby len o tom strese veľkom a zrazu prišiel niekto, kto poďakoval. Niekto, kto vlastne zastupuje túto krajinu. A bolo to veľmi pekné, naozaj. Hej. A veľmi dôležité v tej chvíli, lebo to už opäť hovoríme o období toho zvýšeného nárastu ochoreň... Ľudí em, pozitívnych. Em, ľudí pozitívnych, do, dobre, takto. Pozitívnym em, výsledkom hej, testu. hej, hej. <laughs> Takže opäť už taká tá nálada začala trošku upadať. Ešte by som rada doplnila, že okrem toho, že v tomto roku sme tu mali COVID, uh -huh. vlastne ten ostatný život sa nezastavil, hej, to však to je jasné, hej. Len uh, chcem na to nadviazať ešte takou vecou, že napríklad v apríli, uh, ako všetci vieme, sa stala tragédia vo Vrútkach a dve tragédie v Nitre. Všetkých nás to šokovalo a zasiahlo. A my ako IPčko tiež sme sa aj k tomuto ako keby mali takú nejakú zodpovednosť, že aj v tejto téme alebo v tejto oblasti nejakým spôsobom pomôcť tým odborníkom. Čiže napríklad my sme ešte robili aj odbornú konferenciu na jeseň na túto tému, kde mm -hmm. sme sa snažili prinašať tieto témy ako prinašať krízovú pomoc na školy a proste nejaké inšpiratívne pohľady odborníkov rôznych aj zo zahraničia. Čiže čo tým chcem celým povedať je, že IPčko má obrovský záber toho, čo robí. Že okrem tohto všetkého, čo sme tu povedali, je tu ešte množstvo ďalšieho, čo sme tu ani nesihli uh, hovoriť. Napríklad my máme dlhodobý projekt online terénnej práce, ktorý počas celého roka vlastne pokračoval a fungoval a robil ďalšie aktivity, ktoré sme proste mali na pláne a ktoré museli sa udiať, aj sme to chceli spraviť. Tam bolo nesmierne veľké množstvo aktivít, vytváranie neustále ďalšieho pomáhajúceho obsahu a mnoho, mnoho ďalšieho. Čiže IPčko je neuveriteľné v tom, koľko sa tu nás strašne veľa robí. To je naozaj obdivuhodné a klobúk dole pred všetkými ľuďmi v našom týme, vrátane vás dvoch, čo tu sedíme teraz spolu. <laughs> Presne ako vravíš, Gabika, vlastne tých vecí je ešte o mnoho viacej, ktoré aj teraz akoby tak zapadli v tej našej pozornosti toho, čo sa deje v týchto dňoch. Tak možno, Marek, ak by si mohol vlastne aj spomenúť tie ďalšie projekty, ktoré sa možno len v poslednom období rozbehli, čo boli také najaktuálnejšie veci, ktoré sme spravili? My sme ešte spustili napríklad rozšírenie tej krízovej linky pomoci, to sme na jeseň takisto veľmi rýchlo spolupráci s so nadáciou Orange, so Slovenskou sporiteľňou a teraz sa pridal v posledných týždňoch aj pridali Slovenské elektrárne. Rozbehli krízový intervenčný tým IP, to je teda výjazdový tým, ktorý nám veľmi pomáha vytvárať most medzi ľuďmi, ktorí sú v tej úzkosti, priamo na tom mieste, kde prežívajú tú svoju psychickú nepohodu, alebo ten stres, tú krízu, so záchrannými zložkami. Je to úplne úžasná vec, že sa to vôbec podarilo a moji kolegovia aj teda ja chodíme do terénu priamo k tým ľuďom alebo sme ešte počas tých posledných dní vytvorili takú kampaň, pretože potrebujeme dofinancovať nejaké naše aktivity. Neúplne sme to ako keby vykryli finančne počas toho roka. Stali sme sa zase súčasťou rôznych takých ďalších pracovných skupín, ale aby som sa dostal k tomu, čo sme napríklad že nestihli, alebo že ako to... To je jedna z otázok, keď už teda začínaš prepáč, že ti do toho skáčem. Čo ste tento rok plánovali a nestihli ste to? Tak ja som už to tak nejak chcela povedať, možno teraz je ten vhodný čas. Ja som si dala minulý rok pri takomto rozhovoru, čo sme mali s Marekom, že bola moja úloha, že nerobiť veľa výpečku. Takže ja som definitívne nesplnila svoj plán na rok 2020, pretože IPčko v roku 2020 robilo 10 násobne viac, ako by som kedy si v živote myslela, že bude robiť. Takže áno, ja si myslím, že už je čas troška tak sa zastabilizovať a mierne, naozaj aspoň mierne spomaliť a robiť to, čo robíme kvalitne a robiť to dlhodobo, ale naozaj už by som nerada robila exponenciálne rast počtu aktivít a Počtu všetkého možného, čo tu robíme, vrátanie počtu klientov, aby, aby proste stále rástol. Už by som si to naozaj želala, aby to tak nejak sa zastabilizovalo mm -hmm. a ostalo to tak, ako to je. My sme v novembri mali rekordné čísla. Nikdy sme neposkytli toľko pomoci ako v novembri 4000 kontaktov za jeden mesiac, čo je, to je, to je neuveriteľné. To, čo tak chystáme, tak je spustenie kontaktného miesta kontaktného klubu. To malo byť už tento rok. To malo byť už tento mm -hmm. rok, chceli sme to stihnúť ešte na jeseň, nepodarilo sa nám to práve kvôli tej pandémii, ale pracujeme na tom, možno to ešte ľudia nevidia, ale už sa to pomaly aj zariaduje, tak A dúfam, že korona postupne trošku ustane, že to zvládneme, túto krízu, v ktorej sa nachádzame a prídu lepšie časy, budeme môcť predstaviť ten projekt a otvoriť prvé kontaktné miesto, kde budú môcť ľudia prísť a načerpať aj možno nejakú inšpiráciu, aj nejakú pomoc priamo dostať od odborníkov, s ktorými tam budú môcť neformálne komunikovať. A Ešte jedna taká oblasť, ktorú chceme otvoriť, a to je, že my potrebujeme vytvoriť také ako keby bezpečný byt, takéto časné ako keby chránené ubytovanie pre tých našich ľudí v tých najakutnejších životných situáciách. Aktuálne na tom projekte pracujeme, premýšľame nad ním, ale to si myslím, že v nás tých nových aktivitách na budúci rok čaká, aj keď naozaj sa tiež pripájem k tomu, čo hovorí Gabika, že, že potrebujeme trochu vydýchnuť a potrebujeme trošku stabilizovať tie veci, ktorých sa hýbeme, ktoré vlastne žijeme ako každodennú súčasť. To už ste vlastne odpovedali aj na ďalšie otázky, ktoré sa týkali plánov do budúcna, ale bola to aj taká porotázka, otázka, aký je váš osobný cieľ. Viem, Gabika, že ty si tento rok splnila svoj jeden cieľ v podobe zabehnutého maratónu, ak sa nemýlim. Mm -hmm. Máš aj nejaký ďalší takýto, tak, takúto osobnú výzvu? No, osobnú výzvu môžem kľudne povedať aj spojenú s IPčkom, pretože tento rok sa nám síce darilo financovať naše aktivity, aj vďaka tomu covidu, aj vďaka tomu všetkomu, čo sme tu hovorili, že tá situácia bola naozaj taká extrémna, tak sa nám podarilo získavať také jednorazové podpory. A ešte môj, môj naozaj cieľ by bol do budúcna, aby sme tie jednorazové také tie aktivity, že hr, hr, teraz je zlé, tak teraz áno, vám pošleme 5000 eur, aby sme toto nejakým spôsobom vedeli pretaviť do dlhodobej spolupráce, aby si organizácie alebo firmy alebo kdokoľvek alebo jednotlivci uvedomili, že my tu chceme byť dlhodobo a chceme tú robotu robiť poriadne stále. A že jednorazové peniaze sú super na to, keď potrebujeme momentálne napríklad navyšiť stav alebo kúpiť nejaké zariadenie alebo proste oblečenie pre tým, ktorý beha po kolajniciach, aby, aby ich tam tie vlaky nezrazili. Ale teda, že na to, aby sme tu mohli byť dlhodobo a dlhodobo aj vzdelávať našich poradcov, aj robiť všetko, čo robíme, že potrebujeme tie financie naozaj dlhodobe to v súčasnosti zatiaľ nemáme, takže uh -huh, uh -huh. toto by bol môj cieľ. Jasne. Yes. Mark, ty máš nejaký osobný cieľ? Ja by som chcel, aby sme začali v tom internom týme pracovať menej ako 20 hodín denne. Ja fakt akože klobúk dole pred všetkými tými mojimi kolegami, kolegyňami, to je neuveriteľné, aké oni majú nasadenie. Ja fakt akože neviem, ako im vyjadriť vďaku. Aj mňa to motivuje samozrejme byť pri tom spolu s nimi, a môj cieľ je, aby sme mohli naozaj si to tak trošku upratať a žili aj nejaké súkromné životy a ja veľmi to potrebujem a možno aj tie Vianoce nám k tomu, zdá sa, otvárajú takú príležitosť, ale keď vidíme aj tie každodenné nárasty tých kontaktov, tak, mm -hmm. tak, tak strácam takú krátkodobú nádej. Ja, aby som ťa trochu rozveselil, tak máme tu aj takú osobnejšiu otázku od našej bývalej kolegyne, ktorá znie, Minule som si spomenula na náš spoločný splav na Dunaji. Ľubíte ma? <laughs> <laughs> a to je presne vie, kto sa pýta. <laughs> Samozrejme. <laughs> no a ak to je naša MK, tak našu MK totálne ľubíme a chýba nám. No tak... Keď nebude taký zákaz testovania, tak dúfame, že príde zase niekedy. Bývala šéfka dobrej linky nikdy nie je zlá šéfka, mm -hmm. takže my čakáme, že sa raz vráti do IPčka. To je taká otvorená výzva už aj verejne pre ňu, pretože na tie súkromné je už odolná odpovedať. Ale dobré, že sa ozvala, lebo nám presne pripomína je to, že máme tu aj tú linku dôvery pre mladých ľudí so zdravotným znevýhodnením, dobrú linku o ktorej sme sa dneska až tak veľa nerozprávali, on je tak trochu v úzadí tých veľkých udalostí, ale je rovnako dôležitá vlastne, lebo možno aj tí ľudia so zdravotným znevýhodnením sú v takom, trošku v takom úzadí, takže aj oni robia skvelú robotu. Naši kolegovia na tejto linke. Robia perfektnú prácu. Naozaj to je taká ako keby vec, že o tom by sme mohli urobiť samostatný podcast, že, že čo vlastne žijú, ako, ako žijú ľudia so zdravotným znevýhodnením v čase covidu. Svoju ešte väčšiu izoláciu. Naozaj klobúk dole pre malou skupinkou, tým malým tímom dobré linky. Chcem ich potešiť tým, že k ním sa pridávajú noví kolegovia, takže to sú aj také novinky do ďalšieho roka, tak ale mm -hmm. to si všetko ešte necháme. Jasné. Dobre, a poďme k záverečným otázkam, ktoré tu máme. Čo považujete za tohto ročný najväčší úspech výpečku? Čo bolo úplne to naj, čo sa vám výpečku tento rok podarilo? vyberte jednu vec z toho veľkého množstva aktivít, udalostí, eventov, projektov, spoluprác. Uf, to je veľmi ťažké. O, lebo tento rok, na to, aký bol brutálne zlý, tak presne, proste tak, ako to v živote chodí, tak mal aj tie svoje výšky veľmi brutálne. Takže ešte stále premyšľam. Pre mňa bolo tých highlightov niekoľko. Veľa pre mňa znamená to, že sa môžeme stretávať s klientami aj na živo vďaka tomu krizovému intervenčnému týmu že tá pomoc ako keby sa začala tak prepájať a celotu celo tak do seba nejak zapadá do toho systému pomoci všeobecne a ja sa asi teším z toho, že, že o tej téme duševného zdravia sa začalo fakt veľa hovoriť a stále nedosť, ale to je asi taká najväčšia zmena alebo najväčší taký, taký tak, no, taká radosť. Aj keď to nemá mm -hmm. nejaký konkrétny deň, konkrétnu mm -hmm. nejakú fotku si neviem s tým Jasne. spraviť, ale... Tak o... Hej, asi naozaj je to to, že to, tá téma duševného zdravia išla tento rok do popredia. A po druhé je to pre mňa to, že po tom, čo ja som vlastne teraz štvrtý rok výpečku a dá sa povedať, že tri a pol roka som chodila a žobrala a prosila a písala a, a dobíjala sa na všetky dvere, takže teraz sa to ako keby trocha prelomilo a že naozaj som zažila to, že niekto oslovuje nás. A že nám ako keby sám v úvodzovkách, sám od seba núka peniaze, ale to nie je, že sám od seba, to je vďaka tej celej robote aj tých predchádzajúcich uh -huh. dlhých rokov IPčka a toho všetko, čo sa tu robí, takže toto asi. Zase na druhej strane sa netopíme v tých peniazoch, ale je to naozaj dobrý pocit. Máme niekoľko takých aj že osobných vzťahov, ktoré vznikli vďaka takýmto podporám alebo takýmto pripojeniam s firmami. Je to fakt veľmi zácne. To sa dokonca ani v neziskovom sektore sa to ako keby nedieje toto, čo sme mali možno sa nejak dotýkať alebo čo sa nám vlastne stalo. Fakt si to veľmi vážim a dúfam, že to bude pokračovať a že to nebude, nie je to len o tom, že, že sme niečo na rýchlo urobili, ale zase na stranu, veľmi kvalitne a úplne sme odpovedali na tie mezery a diery, ktoré v tom systéme boli a dokázali sme fakt flexibilne reagovať spolu. No, pre mňa osobne je to hlavne takéto poznanie, že keď je ľuďom zle, tak uh, sa proste vedia vyplaviť aj také tie najlepšie veci. Že ja som až úplne dojata, keď ja si tak proste na, naozaj uvedomím, že aké iniciatívy vznikali na tú JAR, a teraz pokračujú a čo všetko dobre sa vlastne podarilo vytvoriť v tom zúfalstve, ktoré nám tá korona priniesla, že tá schopnosť niektorých ľudí, že príde niečo zlé, veľmi zlé a oni to vedia obratiť na niečo veľmi dobré, to je pre mňa veľmi inšpiratívne a toto si chcem tak nejak uchovať. Ešte máme jednu podobnú otázku a možno na prvý pohľad podobnú, ale tá odpoveď môže byť úplne iná. Čo vám v roku 2020 vyčarilo úsmev na tvári, také, že keď si na to teraz spomeniete, chce sa vám stále smiať. Neviem prečo mi napadla tak, taký zážitok s rybami, ktoré máme tu o poschodie nižšie. Ja som dostal k narodinám, preto pandémiu som dostal veľké akvárium s rybami a máme tam dve raje. Volajú sa Laco a Julča A Laco sa nechá rád, sa nechá rybami krmiť ako keby cez ruku. A to sú ryby, ktoré sa neustále usmievajú. Hej? Že na nie, keď sa pozriete zo spodu, tak oni, maj, oni majú ako keby, no proste vlastne vyzerajú, že sa usmievajú neustále. Tak pri tej otázke <laughs> mi napadlo presne vlastne toto. Že máme tu takéto ryby, ktoré nás vlastne stále rozosmievajú a ešte aj oni sa tak fakt, že divne správajú všeli, ako veľmi zaujímavé to pozorovať. Takže mi napadlo toto. Ale samozrejme, že by to chcelo aj nejaké hlbšie zážitky. Ten team building stal za to napríklad. Tam sme zažili fakt, že veľa zábavy. Jedna naša koordinátorka tam, keď sme hrali takú hru Mestečko Palermo, tak odhalila svoju vášeňku ku nám. Z toho vzniklo veľmi veľa takých interných vtipov, ktoré používame preto, aby sme vládali tie ťažké situácie. Tak, tak toto, toto sú dva také momenty, ktoré, ktoré mi napadli. Mňa fakt nerápadne nič, ale budem nad tým, <laughs> uh, tým dova premýšľať, lebo je to super mentálne cvičenie a keď si to pripomeniem, tak potom si to mm -hmm. budem stále pripomínať. Jasné, aj to je dobrý prístup. Dobre, a možno predposlednou otázkou teda, skúsme to zhrnúť, teda, že momentálne už nemáme najpečku 40 poradcov, alebo 30, ako to bolo na začiatku roka, ale 100, ak nie viac. Nemáme iba jednu koordinátorku, ako sme sa pred rokom trošku sťažovali, ale už máme 4, 5? Koľko to je? No ešte koordinátorov. Ja to ja, toto bol ten náš sen pred rokom, mm -hmm. tuším, že to by bolo mm -hmm. super, keby boli štyria. No, ale to bol taký, že, že to sa nedá ani hey. dosiahnuť, áno, to áno. bolo nedosiahnuteľné. Keď bude jeden, tak to bude akože už mm -hmm. úplne, že budeme lietať. A máme v týme aj iných mužov, okrem Mareka Madra, to je, ja, je fakt. tiež to je to... ďalší s, uh, splnený z cieľov, ktoré sme mali také dlhodobejšie. A teda bol... <laughs> Čo na to mám <laughs> povedať? <laughs> <laughs> že sa tešíš. Ale, ale. A to teda to najdôležitejšie číslo je, že pravdepodobne... Nemáme Preši to presne ale je to, je a 50 tisíc kontaktov. Nej, to je 50 tisíc príbehov, 50 tisíc ľudí. 50 tisíc životných situácií, do ktorých nás ľudia pozvali, aby sme sa stali ich súčasťou, poviem to pateticky, 50 tisíc príbehov ľudí, kde nastalo 50 tisíc zázrakov, kde ľudia posunuli ten svoj život o kúsok, niektorí o 2, o 3, o 4 kúsky ďalej. Čo je neuveriteľná vec. A ak IPčko má nejaký dôvod existencie, tak to je toto jednoznačne. Mm -hmm. Toto bol ťažký rok a všetci sme si tak nejak uvedomili, že to duševné zdravie, alebo akokoľvek inak to nás, nemusíme to nazývať tak odborne, proste to, aby sme sa cítili dobre, je, je dôležité. A to je ako keby tá rola toho IPčka pomáhať ľuďom. A že podľa mňa v tom následujúcom roku už všetci tak nejak uh, budeme si sami sebe psychológmi, hej? Alebo proste tým chcem povedať, že tento COVID, alebo tieto zmeny, ktoré sa teraz dejú, sú šanca pre nás všetkých, aby sme sa zlepšili, aby sme sa zmenili, aby sme sa niečo dôležité naučili, aby sme sa viac poznali a aby tie naše životy boli lepšie. A je to také naivné, ale naozaj by som tomu chcela veriť, že to všetci vezmeme ako šancu. A že ten následovný rok bude pre nás všetkých lepší, bez ohľadu na to, či tá vakcína bude, nebude, alebo či sa zaočkovať dáme, alebo nedáme, proste, že tie naše životy budeme žiť troška lepšie. To by bolo pekné, keby to tak bolo. Posledná otázka, ako budete tráviť Vianoce vy? Ja budem ich tráviť pracovne, pretože mám ku koncu roka veľmi veľa deadline ktoré som si tak nejak stále troška odkladala, ako nie je dobre, ale proste som len človek a mám svoje zlozvyky, mm -hmm. takže žiaľ Bohu ma to počkalo až, až cez Vianočné dni. Ale teda tie úplne, že Vianoce, Vianoce, budem samozrejme s najbližšou rodinou a iba v mojej bubline, budem sa snažiť čo najviac si oddychnúť a načerpať cieľi na to, aby som potom mohla zase naplno makať. Ja budem mať tiež v veľmi pracovné Vianoce, aj sa na to teším, trošku prestredám kolegov, dúfam, že si aj trošku budeme mať možnosť oddychnúť a ja som si dal taký cieľ, že počas Vianoc, počas tých sviatkov pôjdem aspoň trikrát do lesa. Tak zase vám budete môcť na budúce tu sekírovať za to, že som to zase nesplnil, ale mám cieľ a naozaj no, urobím všetko preto, aby som bol aspoň trikrát v lese. Super. Gabika Marek, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si na toto našli čas za vaše naozaj inšpiratívne odpovede a hlavne vám ďakujem za to, akí ste, za to, čo robíte a že aj vďaka vám vlastne sme my spoločne výpečku tam, kde sme. Ďakujem vám ešte raz a prajem vám pekné sviatky. My ďakujeme za pozvanie, Marek. Ďakujeme veľmi a prajeme krásne, zdravé Vianoce. Tak a sme na konci našej rekapitulácie tohto dielu aj tohto roka. A mne neostáva už nič iné, len poďakovať. A to v prvom rade vám, naši milí poslucháči a poslucháčky, za to, že nás neúnavne počúvate, odporúčate, zdieľate a pomáhate nám tak šíriť naše posolstvo. A rovnako aj za vaše podnetné otázky. Pevne veríme, že sa nám podarilo všetky dostatočne zodpovedať. Taktiež musím poďakovať aj našim patronom, ktorí nás celý rok finančne podporovali. A to menovite Daniele, Dušanovi, Púš, Klire, Petre, Emmet a Sánvajzovi. A ja osobne musím v neposlednom rade poďakovať aj mojim kolegom a kolegyniam, špeciálne Marekovi Madrovi, Zuzke Juránekovej, Lenke Nemcovej a Danke Gáborovej za ich neoceniteľnú podporu a pomoc pri tvorbe tohto podcastu. Priatelia, prajem vám všetko dobré do nového roka. Veľa zdravia, šťastia a pokojných dní.